Čo nám tento obrázok? Wow, to je ako piruleta, že? Tá sa točí. Super. Ďakujem, Jakub. Čo máš? Ja sa cítim, ako keby som bol úplne spotený a ako keby som mal ruky z papriky. Áno, ale to len za to, že si ubehaný, že ste boli vonku, že? Dobre, dokonči si obrázok. No? Čo je? Ako čo je? A čo to máš na tom? Čiže to máš pokrčený papier, áno? Čiže z toho pokrčeného a po toto papiera môžeš potrčený. Ako jazyk, keby mám to. Čiže to ti pripomína... Čo ti to pripomína? Že stále rozprávaš? Alebo že máš rád sladkosti? Asi? Asi, ale to asi tej prišerke mi patrí. Prišerke? Dobre. A ty, Tomi? No ja sa cítim ako som, ktorý ide spásať lísky na strohu. Wow, ukáž nám to, čo to máš. Prechiozaly. Krásne. Ďakujem. No, Alexka, čo ty máš? Neviem, čo to je. Motýlik alebo taká maska. Maska s očami? No, a ako sa cítiš? Obyčajne ako na hodine stále. A tak to nie je hodina. To je také troška voľnejšie. Tu sa nepíšu ani písomky, ani diktáty, že? No, a ty, Nelly? Guličku. A čo znamená tá gulička? To si ty taká ucelená gulička, že? Také čudo-judo. Nie, Nelly je zlatá. No a máme tu na poslednú našu šikovnicu. Myslím, že ako som pomalá ako snímak. A je to aj pravda, že si pomalá? Áno. No super, a máš tam slimáka, máš tam trávu, strom. Super, super. Yes.